posledné cvičenie na predmete ZAP teda nadväzuje na to predposledné. Budeme pokračovať v hre IQ Marathon a pozrieme sa teda na to, čo už vlastne máme spravené. Ostávam teda v priečinku Lab 10 v mojom prípade, pretože už tu mám rozpracovaný program pre IQ Marathon. Mám už stiahnutú mapu Maze 1 a už na minulom cvičení som stiahla aj ďalšie mapy, s ktorými sa bude pracovať na tom dnešnom cvičení. Takže ak chcete, nájdete si ich niekde tu na v cvičení a stiahnite si ich už teraz. No a pozrime sa na to, čo máme ďalej robiť. Našou úlohou je načítať hracie pole zo súboru, čo sme v podstate už spravili na minulom cvičení. A do tohto hracieho poľa by sme mali umiestniť takéto šípky, väčší, menší, väčko alebo striežka, podľa toho, či má náš hráč alebo kravička ísť smerom hore, dole, doprava alebo doľava. Tak, aby sa postupne táto kravička dostala do cieľovej pozície. A pritom zároveň spočítame, koľkokrát sa zmenil smer, aby sme vedeli ten počet. Nakoľko vlastne takých krokov sme dokázali hru vyriešiť. No a k tomu nám bude treba použiť tie funkcie, ktoré sme už vytvárali na minulom cvičení. A my teraz začneme s takouto funkciou, že Solve Maze, je to nová funkcia a tam vlastne toto riešenie umiestnime. A budeme pritom využívať tie funkcie, ktoré už sme využili na minulom cvičení. Takže len na pripomenutie, tá logika je taká, že ak smer kravičky je horizontálny, teda východ alebo západ, tak kravička ide stále rovno, až kým nenarazí na stenu. A vtedy zmení smer a ten nový smer už nebude horizontálny, ale vertikálny, teda sever alebo juh, podľa toho, či sa cieľová pozícia nachádza nad kravičkou alebo pod kravičkou, teda hore alebo dole. A naopak, ak je náš smer vertikálny, teda juh alebo sever, tak ten nový smer bude horizontálny. Ideme teda rovno, stále rovno, až kým nenarazíme na stenu. A nový smer bude horizontálny podľa toho, či cieľová pozícia je vpravo alebo vľavo od nás. No a toto vlastne budeme riešiť v tomto programe. Takže otvoríme si ho a budeme vlastne pokračovať v tom, čo sme začali na predchádzajúcom cvičení. Máme teda funkciu Solve Maze. Skopírujem si deklaráciu, to už sme mali v kostre programu a kde si na konci si vytvorím jej definíciu. Keďže je to definícia, tak bod kočiarku mažem a mením deklaráciu na definíciu. Dala som si tu množinové zátvorky. No a ideme ďalej. A vlastne v tom kroku 1-2 sa píše, že mali by sme volať tie funkcie, ktoré už sme vytvorili na minulom cvičení, aby sme dokázali nájsť hráča, aj cieľovú pozíciu a aj počiatočný smer hráča. Takže toto tiež ideme teraz aj my spraviť. Potrebujem najskôr pomocné premenné, ktoré vyjadrujú súradnice, aj počiatočné, aj koncové. No a takisto ešte ďalšiu pomocnú premennú máme, ktorá vyjadruje počiatočný smer. Tak vlastne zistím tak, že nájdem tú kravičku vo svete. Ako sa aj tu napíše, že mám zavolať funkciu find cow. A jej návratovou hodnotou je vlastne znak, ktorý vyjadruje ten smer. Takže práve preto zavoláme funkciu findCow a tá má nejaké svoje parametre. Skúsime si ich nájsť. Takže je to výška, šírka sveta, premenné,
odovzdané adresou, kde sa vlastne súradnice uložia a taktiež aj samotné pole odovzdáme ako parameter a ešte tú návratovú hodnotu si niekde uložíme. A práve preto to máme zapísané ako char direction, rovná sa find cow. Takže ideme si dosadiť parametre. Prvým bola výška sveta, druhým šírka. A teraz ide o tieto dve premenné x, y. Mám ich odozvať ako adresu, čiže ampersand x a ampersand y. A ešte tretím, piatým, teda posledným parametrom bolo pole world. Takže tam tú kravičku nájdeme. Ona bude mať nejaký smer a to sa uloží do pomocnej premennej direction. Takisto máme zavolať aj find finish. Ten sa zavolá jednoducho takto, pretože nemá návratovú hodnotu, teraz ju nepotrebujem nikde uložiť, len zavolám túto funkciu. A opäť tam sme v podstate len copy and paste robili, čiže tie parametre sú veľmi podobné. Akurát je to finish x a finish y, všetko ostatné ostáva rovnaké. No a táto funkcia solveMaze by mala na konci vrátiť ešte nejakú hodnotu. Tak aby nám bežal preklad, tak dáme tu nejakú hodnotu nakoniec, aby sme si to vedeli preveriť, či nám vlastne bude bežať nejaký preklad. Takže make equal marathon. No a v podstate vyzerá to dobre, akurát máme tu nepoužitú premenu direction, to je fajn, zatiaľ sme ju nepoužívali, ale iné chyby tu zatiaľ v tomto kóde nevidíme, takže môžeme pokračovať ďalej, vrátim sa do tejto funkcie solveMaze a poďme sa pozrieť ďalej, čo tu máme v cvičení v tej ďalšej úlohe 1.3. Takže tentokrát by sme mali pridať taký cyklus do funkcie, pomocou ktorého postupne vieme prejsť tým hracím poľom od počiatočnej do cieľovej pozície. No a vyznačíme do tohto poľa, keď sme zmenili smer. Čiže predtým, než ten smer zmeníme, tak ešte tam dáme ten znak. Lebo toto nám vlastne v tom našom svete chýba. V výsledku to teda môže vyzerať nejako takto, že ak máme takúto počiatočnú a takúto cieľovú pozíciu, tak vo výsledku vlastne vždy pred nárazom do steny sa umiestní šípka so zmenou smeru. No tak poďme na to, čo od nás chcú v tej úlohe 1.3. Ešte raz vlastne pripomínam, ideme stále rovno, až kým nenarazíme na stenu a potom zmeníme smer o 90 stupňov. A podľa toho, aký je ten smer, tak vlastne umiestníme do toho poľa príslušný znak. Takže dá sa povedať, že tu je logika hry. Toto, čo budem teraz riešiť. No a my chceme počítať, koľkokrát došlo ku zmene smeru. Takže vytvorím si pomocnú premennú direction changes. Na začiatku je ich 0, takže naštartujem ju na 0. A dám si tu nejaký cyklus while. A tu už budem vlastne toto všetko riešiť. V princípe riešime dovtedy, kým sa nenachádzame v cieľovej pozícii, čo je F-ko. Takže kým v tom našom poly world na tomto riadku a v tomto stĺpci nemáme F-ko, tak vlastne budeme meniť tie pozície hráča postupne, až kým to F-ko alebo ten finish nenájdeme. Takže čo potrebujeme vypočítať? Novú pozíciu kravičky. Ona má nejaké súradnice x, y. My potrebujeme vypočítať nové súradnice. Pohneme teda s kravičkou v danom smere, buď smerom hore, alebo smerom dole, alebo doprava, alebo doľava.
No a pozrieme sa, predtým, než tam tú krabičku posunieme, že čo sa na tej novej pozícii nachádza. Možno je tam stena. Takže vytvoríme si súradnicu Next X. To asi vyjadruje stĺpce. Opäť, aby som nemusela veľa písať, použijem ternárny operátor. A spýtam sa, smerujeme momentálne na západ? Ak áno, tak sa vlastne s tým smerom potrebujeme pohnúť. To je doľava. Takže tá x-ová súradnica by sa mala zmeniť o 1. Mala by byť o 1 menšia. No a keď to tak nie je, tak sa znova opýtame. Je tento smer rovný Ečku, teda smerujeme na východ? Ak áno, tak sa potrebujeme pohnúť smerom doprava. Takže x-ovú súradnicu zväčšíme o 1. No a keď to tak nie je, znamená to, že máme vertikálny smer a teda meniť alebo posúvať sa budeme v tom vertikálnom smere a meniť budeme y-ovú súradnicu, teda x ostane nezmenené. No a tá y-ová súradnica tiež sa potenciálne môže meniť, takže opäť sa pozriem na direction a spýtam sa, smerujeme na sever? Ak áno, tak sa potrebujeme pohnúť smerom hore, ale hovorili sme, že teda tie horné riadky majú nižšie indexy a čím ideme nižšie, viac na juh, tým je ten index väčší. Čiže súradnica y by sa mala zmenšiť o 1. Ak nesmerujem na sever, môže to byť ešte juh? Takže sa spýtam, či náhodou nesmerujeme na juh. Ak áno, tak vlastne nám pribudne o jeden riadok naviac. A keď to tak nie je, znamená to, že máme horizontálny smer a teda ten vertikálny alebo vertikálnu súradnicu nemeníme. Čiže teraz už máme vypočítané nové súradnice, ktoré by mali byť v tom nasledujúcom kroku, keď sa pohneme v danom smere. A musíme sa tam pozrieť, že čo sa tam vlastne nachádza. Takže máme nejakú pomocnú premenu Next a tam vlastne si z poľa World načítame, že čo sa tam vlastne nachádza. Takže Next Y a Next X. A teraz, keď už viem, čo je to za znak, tak sa môžem spýtať, čo s tým vlastne ďalej budeme robiť. Záleží od toho, aký to je znak. Takže spýtam sa, je to X-ko, teda stena? Narazili sme na stenu? Ak áno, tak potrebujeme zmeniť smer. Takže direction bude mať novú hodnotu a zavoláme funkciu change direction, lebo takúto funkciu už sme vytvárali na predchádzajúcom cvičení. Pozrime sa, aké sú tam parametre. Čiže sú to súradnice hráča, súradnice cieľa a ešte aktuálny smer. Dobre, takže x, y, finish x, finish y a direction. Tak, takže podľa toho aktuálneho stavu, kde sa nachádzame s hráčom, kde je cieľ, aký máme aktuálne smer, tak zavoláme funkciu change direction a tá vypočíta nový smer, aký by mal byť. A podľa toho sa nám zmení hodnota v premennej direction. No a keďže sme zmenili smer, musíme do sveta umiestniť podľa nášho znenia príslušný znak. Takže opäť by nám tu mohol pomôcť ternárny operátor, aby sme veľa nemuseli písať. Takže v našom poli, tam, kde sa momentálne nachádzame, ideme umiestniť nejakú šípku. Takže sa spýtam, je nový smer, tam, kde sme zmenili smer na nový? Je to západ, napríklad západ? V takom prípade sa do sveta umiestni takáto šípka.
Ak to tak nie je, tak sa idem spýtať na ďalší smer. Je to napríklad východ? Ak áno, tak tentokrát dáme druhú šípku, šípku doprava do nášho sveta. Ak to nie je východ ani západ, je to napríklad juh? Ak áno, v takom prípade malé V, ako smer dole, umiestnime do sveta. No a keď to nie je ani západ, ani východ, ani juh, už len sever to môže byť. Takže v takom prípade tam umiestnime striežku do sveta. No a došlo k zmene smeru. Máme k tomu pomocnú premenu Direction Changes a my túto informáciu počítame, takže Direction Changes plus plus zväčšíme počítadlo o 1. No a keď smer nejdeme meniť, keď na tej novej pozícii, kde sme, tu sme, keď na tej novej pozícii nie je stena a nemeníme smer, tak jednoducho pohneme s kravičkou dopredu v danom smere. Čiže jej súradnica X sa zmení na next X, next X, tak. A Y sa zmení na next Y. No a na konci tejto funkcie teda už nebudeme vracať nejakú nulu, ale práve ten počet zmien smeru. Čiže return direction changes. No a otázka je, že či nám to bude fungovať alebo nie. Skúsme to. Mali by sme ešte v hlavnej funkcii